Ešte ty jedenkrát. Hej, a tam, keď si išla dole, tak ja som vôbec neskákal. Co tam prehodilo? Vieš, čo by to bolo? To isté! Ten Ja som možno takto letel dole. Ja som vyskočil a mňa to tam bugro. A vieš ako? Ja natáčam. Keď to monštrum aj takto letelo, takto za nami. Hop. Monštrum nás chcelo rozpučiť asi. Ešte máš poslednú šancu. Však dvakrát ideme, kaši. A toto si máš niečo dostať? Počkaj, to asi si niečo zahrať. To je do buksy. A to je... Ja nemám nula. O! Majte sa pretír. Olička. Pomoc. Vidíš, keď pôjdeš až za tú vodu, za ten žltý pásik. Viem, tak ťa to zrýchli. Tak to tak to... Ja som chcel byť taký Tak rýchly. monštrum... Tak som chcel byť taký rýchly. Môžete to nie... Doriči, ja si zabudla, že to je to monštrum. Už jeden raz. A to nepratíš ešte raz. Počkaj, vieš, ja som bola ešte... Počkaj, dáš mi tú prvú mapu, prosím? Ja viem, jak tam dá, tú skrátku tam dať. Je tam prvá mapa? To dobro? Nie, však ty, ty máš ty. Stoj. To áno, to. Mám tam ísť? Ak náhodou... nemáš peniaze skoro. A keby si tam mohla ísť, tak by si mala Robloxy. Počkaj, domica, kúpi na zóncový vodu. Tam môžem ísť. Kukni, vidíš, ja tancujem pritom. Ja viem, dievčatá pôjdu 4-krát a chlapci iba 1-krát, okej? My si chceme také popozerať, ako hráš. Idete aj kečup niekto? Áno, ja. Ja nemám dať kečup. Ja milujem kečup. Ja zjem aj všetko. Počkaj, 1-krát by zomrela. Ešte 3-krát už. To máš čas.